Pokračujeme v rokovaní dnešného zastupiteľstva bodom číslo 11. Návrh členov Mestskej rady. V smysle rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva návrh členov Mestskej rady predkladá primátor na základe návrhov klubov. V Mestskom zastupiteľstve pôsobia 4 kluby na základe zápisníc a na základe dokladov, ktoré predložili tieto kluby. Obdržal som ako primátor návrhy na zloženie Mestskej rady. Predložili mi ich 3 kluby. Bol to klub Smer, sociálna demokracia, klub nezávislých poslancov, klub SDKU. Klub strany KDH návrh nepredložil. Z toho dôvodu podľa kľúča, ktorý bol schválený na predchádzajúcom zastupiteľstve, navrhujem iba 6 zmien. Jedno miesto v Mestskej rade ostane voľné, s tým, že je tam bol tam ten problém, že nemáme zastúpenú jednu mestskú časť, ale uvidíme, ako sa bude ďalej vyvíjať vlastne situácia. Takže predkladám vám 6 zmien. Navrhujem teda, aby sme hlasovali spolu za všetky 6 zmien. Neviem, či je potrebné k tomu hlasovanie o spôsobe voľby, alebo... Dobre, dáme hlasovať o spôsobe voľby. Že sa bude hlasovať za všetkých 6 zmien spolu. Možno ešte na upresnenie pred samotným hlasovaním. Podstatné a dôležité je, že tu v tomto prípade podľa noriem, ktoré sme si schválili, má byť hlasovanie verejné, nie tajné. A je možné hlasovať aj o všetkých menách naraz. Ja pre krátkosť času. Dobre. Nech sa páči, pripravte hlasovanie, aby sme schválili spôsob voľby, pretože rokovací poriadok hovorí iba o tom, že je verejné hlasovanie, nehovorí o tom, či máme hlasovať o každom zvlášť alebo spolu. Pre urýchlenie celého procesu navrhujem hlasovať za všetkých spolu. Nech sa páči, hlasujte za tento návrh. Dobre. Poprosím návrhovú komisiu. Takže Mestské zastupiteľstvo volí členov Mestskej rady v nasledovnom zložení. Pán inžinier Dušan Molek, doktor Pavol Molčan, doktorka Lidia Ondrušová, doktor Igor Pribula, inžinier Igor Šesták, doktor Jan Uhlík. Nech sa páči, poprosím hlasovanie. To je za predložený návrh. Mestská rada bola zvolená.